V dnešných časoch máme na výber z neskutočne veľkého množstva filmov alebo seriálov. Poďme sa teda pozrieť, čo najradšej pozerajú decká v uliciach. No, filmy alebo seriály? Tak za mňa asi seriály. No a máš nejaký taký seriál, ktorý vieš pozerať non-stop dookola? Tak momentálne je to Riverdale, aj keď tie časti vychádzajú iba raz do týždňa, ale naozaj na to sa teším každý týždeň. A skús nám tak povedať, že o čom ten Riverdale je a prečo sa ti páči? No je to dosť typický seriál, myslím, že pre tínedžerov alebo ľudí okolo 25-ky. Klasický príbeh študentov na strednej škole, ktorí okrem povinnosti a učenia riešia vraždy a podobné mysteriózne veci. Že klasika, len tak vraždy a škola, ne? Áno, je to troška niekedy na hlavu, ale treba sa nad tým až tak nezamýšľať. Ja pozerávam väčšinou seriály. No máš nejaký obľúbený seriál, ktorý vieš pozerať stále dookola? Áno, upírske denníky. No a skús nám povedať, že o čom to je a prečo sa ti to tak páči? Je to vlastne o upíroch, čo už plyne aj z názvu a páči sa mi to hlavne kvôli tomu, že sú tam pekní herci. Že v seriáloch ťa najviac zaujímajú herci, hej? Že či sú pekní, či sa dá na to pekne pozerať? Áno, myslím si, že keď sú pekní herci, tak si to pozrie určite viac ľudí. Filmy. Máš nejaký taký film, ktorý vieš pozerať stále dookola? Asi nie, pretože je to stále o tom istom, ale keď som bola menšia, tak som pozerala také tínedžerské filmy, ako je Hannah Montana stále dokola a nevadilo mi to. Koľkokrát si tak pozrela Hannah Montanu, keby si mala tipnúť? 6-7 krát. Pohode, asi aj viacej krát. No, nevadí. Harry Potter. Koľkokrát si videla? Ktorú časť máš najradšej? 3, Väzeň z Azkabanu a asi 10 krát. Prečo práve túto? Neviem. Bo sa to objaví Sirius. Grand Tour a napríklad Teóriu veľkého tresku, alebo ešte How I Met Your Mother. Ktorý z nich je najlepší podľa teba? Grand Tour. A o čom to je? Je to vlastne bývalý Top Gear, všetci traja prezentéri alebo moderátori sú vlastne prešli z BBC do Amazonu a majú spolu vlastnú show o autách, čiže a volá sa to Grand Tour. Začali sme s priateľom Perníkovi táta a je to o tom, ako sa varí metamfetamín a je to celkom zaujímavé. OK. A vieš nám povedať, ako sa varí metamfetamín? Nemám rada chémiu a nedávam až taký pozor, takže nie. OK, to som vážne nečakal. Momentálne boli Oscary. Mala si nejakého svojho favorita? Áno, ten, ktorý hral hlavnú úlohu v Bohemian Rhapsody a hral Freddieho Mercuryho. Áno, určite Rami Malek, čo vyhral vlastne za Bohemian Rhapsody. To bol môj favorit. Si aj bol v kine na tom? Jasné. Áno, podľa mňa to bol najlepší film, čo som počas roku 2018 videla. No aj tento film bol vlastne nominovaný na Oscarov, ktorí pre chvíľu boli. Súhlasíš s výhercami? Maximálne ja som fakt spokojná. Ešte nejaký iný film, ktorý by si vypichla z posledného roka? Tak asi to bude taká klasika, ale samozrejme Star is Born, to bolo naozaj úžasné, bola som na tom asi 2-krát v kine a doma som si to pozrela ďalší raz, takže to sa mi veľmi páčilo. A to bolo také smutné, si plakala? Nie, ja som označovaná za takú ľadovú kráľovnu, takže mne ani slzička nevypadla, bohužiaľ. A naposledy, na akom si bol v filme v kine? Naposledy to nebol film v kine, ale bol to futbal v kine, čo organizoval Digisport, Manchester United a Liverpool. Kto vyhral, ja neviem. Bola to remíza 0-0, takže skvelý zážitok to bol, čiže... A predtým ešte bola Bohemian Rhapsody vlastne film. Aj si plakal na tom? Teraz myslíš na futbale, alebo... Na obidvoch? No na futbale to boli také nervy, keďže fanúšik Manchester United a Bohemian Rhapsody bol taký, myslím, že dosť pravdivý film, ale neboli slzy. Naposledy som bola na Trhline. A o čom je tento film? Páčil sa ti? Áno, je to vlastne založené na skutočnej udalosti, odohráva sa to na pohorí Tribeč, čo je vlastne v Nitre a miznú tam ľudia. V dnešnej dobe teda máme naozaj veľa možností v tom, čo pozerať a čo nepozerať. Aký je váš obľúbený film alebo seriál, nám isto nezabudnite napísať do komentára. A ak sa vám toto video páčilo, dať like a odber na náš kanál.